Čaute, takže na Facebooku ste dali viac ako 20 lajkov. A to znamená, že zjem lyžičku mletej škorice. Mám toto už pripravené. Toto je. Chcem si to aj vidieť, no. A tak to zjem. A potom toto video zverejním na YouTube to dám a potom to zverejním na Facebook, aby ste videli, že som to fakt zjedol. No tak. Idem na to a potom, ak to zjem, no lebo to určite bude hnusné, akože na konci to zapiem malinovkou. Tak. A teda idem na to, no. Good luck pre mňa. Oj. Už ne to je. Fuj. No. Už to mám jedené. Ale hnusné to je. Fuj. Taká hnusná chuť. Teraz už môžem zapiť predsa, lebo už to nemám nikde. No. Tak. No. Tak, video som sa natočil. Svoje slovo som dodržal a dajte like, ak sa vám to video páčilo. Ak nie, tak nie. No a to je všetko, tak vidíme sa možno pri ďalšom videu. Čaute.